Ide o bývalých zamestnancov, prevažne sú bývalí zamestnanci podniku Severoslovenské celovozky a papierne, ktoré v roku 1996 boli predmetom privatizácie. Privatizácia prebehla tak, že sa prevádzali 67% akcií na zákonnej mane SCP spoločnosti Ecoinvest. V rámci privatizácie a v zmluve bola stanovená povinnosť vydať 15% akcií spoločnosti Ecoinvest a odovzdať ich bývalým zamestnancom. Toto sa neuskutočnilo. Následne v roku 1997 spoločnosť Ecoinvest napísala list Fondu národného majetku, že si túto povinnosť porušila, zaplatila zmluvnú pokutu za porušenie tejto povinnosti a naďalej k splneniu tej povinnosti nedošlo. Došlo k cezhraničnému zlučovaniu spoločnosti Ecoinvest so spoločnosťou Ecoinvestment. S tým, že toto cezhraničné zlúčenie je zapísané k 1.11.2016 v Českom obchodnom registri a následkom tohto zlúčenia bude zánik právnej subjektivity spoločnosti Ecoinvest a tým aj akcií, ktoré vydáva táto spoločnosť. Čiže je právne sporné, či oni v podstate títo občania, títo obyvateľia, zamestnanci majú potom možnosť ďalej nárokovať a pokračovať od začiatku súdnych sporov o vydanie akcií spoločnosti Ecoinvest. Je zrejme, že by sa musela robiť aspoň úprava žaloby. Či tento záväzok vôbec prešiel na spoločnosť Ecoinvestment. Dnešnú akciu považujeme za nátlakovú na vedenie Ecoinvestu a jej cieľom je mimosúdna dohoda. My sa k mimosúdnej dohode dotlačiť nenecháme, pretože sme presvedčení o tom, že pravda je na našej strane a za pravdu nám dalo aj niekoľko súdov, dokonca najvyšší súd v minulosti. Veľmi nás mrzí, že organizátori podujatia zneužívajú dôverčivosť ľudí a ide im hlavne o vlastný finančný prospech.